Já bych se snad i vsadil, že skoro každý druhý kluk, který ho vychoval pan Facebook, prostě neumí zbalit jednu jedinou holku. A místo toho vytasí variantu pouk, neboli v překladu šťouchnutí, od kterého může očekávat zájem, ale i nezájem dané slečny, který v tomhle případě pokusu o zbalení dámy opravdu vůbec nezabal. Hľadám také švárne dievča, lebo ideme s chalanmi na Liptovskú Máru, na jazera. Mám dobrú postavu, takže by si mal mať dobré kozy. No, také, veď vieš, otec má dodávku, tam môžem ťa povoziť. Inak rád chodím do Cinderely, to je taká diskoška u nás na dedine a zbieram kartičky hokejistov. Mám aj žiga, ti ukážem, keď sa ozveš. Zavolaj do zmiešaného tovaru, tak budem tam po 4:00. Ja sa nepočujem vôbec. Čau, som mladá, štíhla, vysoká blondínka. Už od malička rada čítam. Už od malička čítam knižku Vtáky v trni. Som už skoro v polovici. Fakt smutný príbeh. Mám rada inteligentný humor, lasicu a tak. No a inak sa rada zabávam na diskotékach, mám rada tanečnú hudbu, ale nie komerčnú. Hrozne rada tancujem napríklad na house a na stole. Mám aj rada kultúru a hranolky bez kečupu. Volám sa Monča, zavolaj mi na mobil. Môj mobil je Nokia 6100. Som z Bratislavy, takže predvoľba 02. Ti do hajzlu, ty taky, ty si v pohodě. A na tebe seru. Prosím, je Ružená. Toto je pozdrav od Viktora, tak dobre počúvaj. Ty polointeligentná, pologramotná, vyvetraná truba s krivými nohami, priblblým úsmevom a ešte blbšími kamarátkami. Ty upotená, zaslintaná, frigidná vyciciavačka peňazí. Celulitídu máš aj na predlakti a na zátilku, ty rúra. O trojitej brade už ani nehovorím. Aspoň keby si make-up zvládala, ale zmaľovaná si vždy ako mýval alebo náčelník čikáriov. Ty chudera vyžobraná. Bodaj by si v tom kuríne z toho bydla padla a už v živote by si nikdy, ale nikdy nezasúložila. Tak. Toto je pozdrav od Milana, čo si mu práve prehol plech na jeho 120. Bílino. Počúvaj ma dobre, lebo len raz ti to poviem celé tebe súvisle, jasné? S kým ty tú kávu miešaš? Si myslíš, že ty si nejaký hráč? Jombovi, to bol hráč. Rozumieš mi, čo ja chápem? Kukan? Jak si vysoký, aby som vedel, či mi stačí igelitka, alebo mám zobrať komplet v rece. Vieš, čo ti volá? Tu je Kraken. Pôjdeš dole, dáme ťa zjesť nutrianty, lobogo. Daj si ešte spraviť fajku, ti hovorím, lebo už je koniec, chápeš? Jak se to dělá, že zmodrá i mámě? Chtěl mě zabít! Vrátila jsem se vás varovat, mohla jsem se na vás vysrat! Už mě, bando, nebaví, jak mě soudíte, jděte všichni do říti! Tak super, já padám! Jo. Piča. Poprvé, všestranný výraz pre urazenie ženskej osoby. Po druhé, ženské genitálie o hambie.
Príklad, z piči jej ťahalo jak z kanála pred domom. Pičus, človek nám nesympatický, jeho činy zodpovedajú nízkej inteligencii. Príklad, bolo 30 stupňov a ten pičus ma poslal na rolu. Pička, atraktívna žena vo vyzývavom oblečení. Príklad, chod za tou pičkou a pozvuj ju na drink. Pičovať, nadávať, verbálne útočiť, vyjadrovať nesúhlas s nemenným stavom. Príklad, čo je s Ferom? Neviem, ale piču ako chorá vrana. Byť spičený vyjadruje stav psychicky alebo fyzicky narušenej osoby, po prípade pokazenej veci. Príklad, ten spičený vratník nevedel otvoriť tie spičené dvere. Zapičiť niekoho niečo. Zničiť, zmazať, začierniť, či už nechtiac alebo úmyselne. Príklad, pri rannej prechádzke som zapičil 2 slimákov. Byť v piči. Všeobecný výraz pre vyjadrenie situácie, ktorá sa nevyvíja podľa našich predstav. Za druhé, byť na dne, hodnotiť. Príklad, po krupobyti bola celá úroda v piči. Pičivo. Skupina mladých príťažlivých žien, ktoré v nás evokujú sexuálne túžby. Príklad, po meste chodí samé kvalitné pičivo. Odpičiť niekoho niečo. Poslať niekoho do keľu, stratiť alebo pokaziť vec. Príklad, to nie je možné, čo chytiť to odpičí. Pičung. Ostré vyjadrenie názorov alebo postoja k veci na úkor poslucháča. Príklad, pičung sa po rodičovskom ozýval z každého okna. Rozpičiť sa, uvelebiť sa, komfortne sa posadiť, padnúť, byť rozpičený. Príklad, po náročnom dni som vyhnal manželku do kuchyne a rozpičil sa pred telkou. Do piče. Citoslovce vyjadrujúce výslovné znepokojenie nad priebehom situácie. Príklad, už je to 3:0, no do pič. Pičovina, vec alebo jav, ktoré podstata je v rozpore so zdravým rozumom. Príklad, táto nahrávka je totálna pičovina. Kiss me each morning for a million years. Prejebať. Poprvé, pretiahnuť, posúložiť. Príklad. Ona bola sama a oni traja. Tak dlho neuvažovali a prejebali ju. Po druhé, niečo zmeškať. Príklad. Zmeškal som autobus, tak som prejebal aj odlet lietadla. Po tretie, prejebávať čas, zabíjať čas. Vyjebať. Poprvé, vyjebať sa, spadnúť, natiahnuť sa, havarovať. Príklad, vyjebal sa s autom do priekopy a urobil z neho kabriolet. Po druhé, vyjebaný byť. Byť zlý človek, podvodník, svinia, človek, kurva. Príklad, vyjebanec, vykradnúť. Po štvrté, vyjebať s niekým, podviesť ho, oklamať, vypieť s niekým. Príklad, chceli ma zastreliť, ale ja som s nimi vyjebal, keď som im ukradol náboje. Zajebať. Poprvé, zajebať si, mať sex, zasúložiť si. Príklad, čo myslíš? Chodia si na chatu zajebať? Po druhé, zajebať niekoho, niečo, zabiť niekoho, aj zabiť klinec do steny. Príklad, zajeb ten klinec sem. Po tretie, zajebať sa, zašpiniť sa z niekoho, byť zajebaný, byť veľmi zašpinený. Príklad, Karol sa vrátil z tej banskej brigády zajebaný ako prasa. Jebačka. Sexuálna partnerka, milenka, priateľka, frajerka. Jebák, vyrážka, najčastejšie akné. Jeblina. Jebačka, psychicky narušená jebnutá žena. Jebnutý, šibnutý, vykolajený, psychicky narušený, prípadne jeho správanie je výnimočne diskomfortné. Ujebať. Poprvé, niečo ukradnúť. Príklad, vlámali sa do skladu, ale ujebali len jedny dvere. Po druhé, ujebať si, prejaviť vetri, vzdušnatenosť, prdnúť si, ufetiť si. Príklad, grgá chrkle a ešte si aj ujebe, že sa tu nedá dýchať. Po tretie, ujebávať sa, veľmi sa na niečom smiať. Príklad, ten film bol taký dobrý, že som sa 1,5 hodiny ujebával. Po tretie, ujebať si, odtrhnúť si z niečoho, vziať si podiel alebo časť. Mami, čo máme? Ujeb si tam z toho nového chleba. 2CDčko The Best of Nothing, Volume 1 plus druhé CD The Best of Absolutely Nothing, Volume 2. Máte plné zuby hudby? Kúpte si 2CDčko, na ktorom môžete počuť aj toto. Alebo aj toto. The Best of Nothing.
Jdi do hajzlu, ty taky, ty jsi v pohodě. A na tebe seru. Už mě, bando, nebaví, jak mě soudíte. Jděte všichni do říti. Tak super, já padám. Jo.